Ukážeme si základnú metódu vyhľadávania kontúr s naivným prideľovaním kontúr diódam. Môžeme vidieť na tomto videu farebný výstup z kamery s označovaním kontúr, čierno-biely obrázok a obrázok po úprave algoritmom, ktorý vyhľadáva kontúry na obrázku. A ako vidíme, zobrazuje sa príliš veľa kontúr, dokonca na rukavicu to skoro vôbec ani nereaguje. Upravím prahovanie. Po prahovaní je to už oveľa lepšie. Nastavím prahovanie naspäť a znížim expozíciu kamery. Po znížení expozície kamery nám nenájde žiadne kontúry, skoro žiadne kontúry okrem diód a moju reťazku. V tmavších prostrediach to má ešte tú výhodu, že nie je vidno nič iné. Takto funguje naivné priraďovanie kontúr diódam a takto boli robené aj štatistiky, akurát v oveľa tmavšom prostredí.